Úloh a problémov v zdravotníctve je veľa. Je to práca na dlhý čas, ale mnohé zmeny sme už úspešne zvládli a veľa náprav ešte musíme urobiť. Urobme ich, ale bez hašterivých výpadov a bez osočovania. V atmosfére kreativity, ústretovosti, ktorú prejavíme voči občanom, prepáčte, ale nemôžem sa zbaviť presvedčenia, že to, čo dnes tu robíme a robíte, nie je v mene občanov, ktorí vás do parlamentu zvolili, ale pod nánosom intolerancie a konfrontačného tónu v mene vášho osobného zviditeľnenia sa. Ale to predsa občania nepotrebujú. To pacientom nepomôže. Chorého zaujíma kvalitná diagnostika, kvalitná liečba, ktorá je dostupná a bezpečná. Chce mať kvalitné informácie a cítiť empatiu. Ja takýmto predstavám rozumiem a som pripravený ich aj naplňať. Aby občania verili nášmu zdravotníctvu, aby vedeli, že tu pracujú šikovní lekári, ktorí úspešne vykonávajú aj tie najkomplikovanejšie operačné zákroky. Po nastupe do funkcie ministra zdravotníctva som avizoval, že budem pokračovať v rozbehnutých dobrých projektoch na ministerstve zdravotníctva, ktoré sú zamerané na zlepšenie kvality, zvýšenie efektívnosti a nedeformujú pohľad na zdravotníctvo. Keď sa objavili informácie, ktoré posolstvo týchto zmien nenaplňajú a týkali sa dodržiavania ustanovení zákona o ochrane hospodárskej súťaže a boli natoľko závažné, že si vyžadovali prijať nekompromisné rozhodnutie, tak som ho prijal. Pristúpil som k ním i hneď, ako som si dané skutočnosti preveril. Vtedy som povedal, a vravím to aj dnes, že nebudem tolerovať obchádzanie zákona a žiadne pochybenia. Iba to je základný predpoklad korektného a transparentného fungovania jednotlivých segmentov v rezorte. Lebo retorické cvičenia, ktoré sa odvolávajú na morálku a zároveň chrlia zlovestné poznámky i negatívne prívlastky, nás ďalej neposunú a zdravotný stav nikomu nezlepšia.